Ako nastavíme PIN kód? PIN kód sa nastavuje obdobne ako zmena pri litiovej a štandardnej batérie. Vypneme batériu z vozíka, podržíme tlačidlo scroll a opätovne zatlačíme batériu do vozíka. Zobrazí sa nám štvorčíslie. V prípade toho, že chcete zadať vozíku PIN, po otočením môžete meniť čísla a zatlačením potvrdíte dané číslo. Musíte ich zadať 4. Ako náhle ich budete mať zadané, potvrdíte ich tlačidlom SET a vypnete z baterky, z vozíka baterku po dobu 5 sekúnd. Pri opätovnom zapnutí vás vozík bude žiadať PIN. Prosím, nezabudnite, aké PIN je. V prípade toho, že ho zabudnete alebo zadáte nesprávne, vozík už bez zásahu servisného technika nepôjde. Pokiaľ chcete vrátiť späť všetky veci na fabrické nastavenie, to znamená bez udania PIN, zopakujete daný proces s tým, že všade dáte nuly a na konci to opäť potvrdíte tlačidlom SET. Pri opätovnom zapnutí batérie od vás už nebude vyžadovať žiadne PIN.